je bod studia realizovatelnosti rýchlostná cesta R22 povolen západ, povolen východ, připomínky k navrhovaným variantom, předkladá vedoucí odboru územného plánu, inženýr architekt, každý, nech se páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Predkladáme na rokovanie mestského zastupiteľstva materiál štúdia realizovateľnosti rýchlostnej cesty R2 zvolen západ, zvolen východ, pripomienky k navrhovaným variantom. Poprosím o chvíľu pozornosti a naozaj za to nemôžem, že to musíme prerokovávať na mestskom zastupiteľstve, ale Národná diaľničná spoločnosť nám prezentovala nové alternatívy a je potrebné, aby sme sa v krátkej dobe ku nej vyjadrili z dôvodu, aby sme prijali rozhodnutie, či sa má pokračovať ďalej v študovaní týchto variant, alebo sa nemá pokračovať v študovaní variant a dali nám priestor, aby sme zadefinovali pripomienky mesta zvolené k týmto navrhovaným variantám. Ja by som asi na začiatok krátko musím spomenúť ešte genézu, ktorá predchádzala spracovaniu týchto troch alternatív, ktorým sa máme dneska vyjadriť. V roku 2007 bola spracovaná technická štúdia Národnou diaľničnou spoločnosťou, ktorá bude investorom výstavby tejto rýchlostnej cesty. Bola spracovaná technická štúdia, ktorá navrhovala nové varianty trasovania rýchlostnej cesty R2 zvolen západ, zvolen východ. V tejto technickej štúdii boli pôvodne posudzované, myslím, že tri varianty. Boli to dva severné varianty, variant C3 a C5 a variant južný, to bol variant D. V roku 2008 po spracovaní tejto štúdie prebehlo posudzovanie vplyvov na životné prostredie tejto stavby a výsledok z toho posudzovania z roku 2008 záverečné stanovisko prijalo Ministerstvo životného prostredia v roku 2009. Bolo do realizácie odporúčení variant C3, to znamená, ktorý obchádzal severom mesto Zvolen medzi sídlami mesta Zvolen a mesta Sliač, ale s tým, že ak tento variant bude mať negatívne vplyvy na minerálne a liečivé zdroje mesta Sliač, tak v tom prípade sa má pokračovať ďalej vo variante D. Na základe teda tohto stanoviska, alebo záverečného stanoviska z posudzovania, spoločnosť, Národná diaľničná spoločnosť začala spracovávať hydrogeologický prieskum, ktorý sa uskutočňoval od roku 2011 do roku 2014, to znamená 3 roky vykonávala Národná diaľničná spoločnosť hydrogeologický prieskum, ktorý sa vlastne realizoval v trase variantu C3. Na základe toho hydrogeologického prieskumu teda bol ukončený záverečným stanoviskom, záverečnou správou. V tom záverečnom stanovisku bolo povedané, aké rizika hrozia pre minerálne pramene Sliača výstavbou variantu C3 a takisto tam boli určené aj opatrenia, ktoré je potrebné prijať, aby sa tá trasa mohla stavať. Uvedeným hydrogeologickým prieskumom sa zaoberalo Ministerstvo zdravotníctva, štátna kúpeľná komisia v roku 2014, 28. novembra a 28. novembra Ministerstvo zdravotníctva, štátna kúpeľná komisia dala stanovisko alebo prijala stanovisko, v ktorom nesúhlasí s realizáciou variantu C3. Odôvodnením bol najmä výskyt vôd, teda hlavne teda ten výskyt vôd v trase s rovnakým zložením v trase variantu C3, s rovnakým zložením, ako sa nachádzajú minerálne vody Sliača. Tým pádom sú ohrozené kvalitatívne a kvantitatívne vlastnosti minerálnych vôd na Sliači. Takže takéto bolo výsledné stanovisko Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky štátnej kúpeľnej komisie. Aby sa pohla vec ďalej, tak od roku 2015 začala Národná diaľničná spoločnosť opätovne vyvinula úsilie a začala pripravovať novú štúdiu uskutočniteľnosti, ktorá bol vybraný spracovateľ. Spracovateľ novej štúdie uskutočniteľnosti je Dopravoprojekt, akciová spoločnosť Bratislava. Ako vybraný spracovateľ od roku 2016 uskutočňuje novú štúdiu uskutočniteľnosti. Štúdia uskutočniteľnosti nám bola teda prvý raz prezentovaná 30. augusta hlavným generálnym manažerom projektu, pánom inžinierom Bekečom. A prvý raz bola prezentovaná vedeniu mesta. My sme ju následne teda prerokovali na spoločnom zasadnutí komisii výstavby životného prostredia.
komisii územného rozvoja a takisto komisii životného prostredia, komisii dopravy a správy miestnych komunikácií a na našej komisii výstavby a územného rozvoja 13.9. za účasti spracovateľa, za účasti navrhovateľa Národnej diaľničnej spoločnosti mohli ste využiť účasť na tomto stretnutí a podrobne by ste sa oboznámili s navrhovanými variantami. Čo je potrebné povedať? Neboli posudzované alebo neboli spracované v rámci tej štúdie uskutočniteľnosti len 3 južné varianty, ale boli posudzované a spracované 2 nové severné varianty. Vidno to z tohto obrázku, je to variant červený a variant oranžový. Úsilím Národnej diaľničnej spoločnosti a spracovateľa dopravného projektu bolo teda opätovne ešte skúsiť naprojektovať ďalšie severné varianty. Na základe predchádzajúcich vedomostí najväčším problémom je, že tá trasa prechádza ochranným pásmom prírodných a liečivých zdrojov mesta Sliačna, teda liečivých zdrojov minerálnych prameňov Sliača. Takže úmyslom týchto variant je posunúť tieto varianty južnejším spôsobom smerom teda k zastávanému územiu mesta na hranicu ochranného pásma. Obidva tieto varianty boli teda reálne spracované, vidíte ich na tom obrázku. Rozdiel oproti predchádzajúcim variantom je ten, že sú posunuté južnejšie. Bod pripojenia je križovatka na Kováčovej, ktorá by sa mala doprojektovať. A ďalej vlastne po severnej hranici katastrálneho územia mesta Zvolen sú trasované. Jeden je trasovaný tunelom popod Arboretum Borová hora a druhý je trasovaný vlastne v trase terajšieho Borovianského potoka, ďalej prechádza cez terénu vyvýšeninu Sarvaška a obidva varianty sa napájajú teda pri obci Lieskovec a na teraz v súčasnosti budovanú časť rýchlostnej komunikácie R2. Národná diaľničná spoločnosť vyvinula ďalej aj to úsilie, aj spoločne s dopravoprojektom, že si obidva tieto varianty požiadali opätovne stanovisko Ministerstva zdravotníctva, štátnej kúpeľnej komisie a bohužiaľ obidva tieto varianty boli Ministerstvom zdravotníctva a štátnou kúpeľnou komisiou zamietnuté. Hej, takže sú to stanoviska k červenému variantu 19.7.2016 a stanovisko k oranžovému variantu je z neskoršieho dátumu, to máte aj v prílohe vlastne toho materiálu, je z 22. augusta 2016. Takže spracovateľ dopravoprojekt na tom prezentačnom stretnutí uviedol, že ďalej nie je reálne, aby sa zaoberali týmito variantami, z dôvodu teda, že tie uznesenia Ministerstva zdravotníctva a štátnej kúpeľnej komisie sú negatívne. Je to teda fakt, takáto je skutočnosť. Študovali sme stanoviska Ministerstva zdravotníctva a štátnej kúpeľnej komisie, odvolávajú sa teda na zhruba 10 hydrogeologických prieskumov, ktoré boli spracované v predchádzajúcich obdobiach. Sú to prieskumy od roku 1942 až po rok 2012, je najnovší hydrogeologický prieskum a potom ten, ktorý bol ukončený v roku 2014. Každý z týchto prieskumov teda hovorí boli čiastočne preskúmané hydrogeologické pomery v tomto území a na základe týchto prieskumov teda štátna kúpeľná komisia skonštatovala, že obidva tieto varianty sú rizikom pre ohrozenie minerálnych vôd a teraz už nie len na minerálnych vôd Sliača, ale aj minerálnych vôd Borovej hory, Arboreta Borovej hory. Máte vedomosť, že na Borovej hore sú tiež 3 minerálne pramene, jedno z toho je teda jeden prameň vytvára vrcholové jazierko, tieto sú navzájom prepojené spoločne s minerálnymi vodami Sliača a vzniká tu reálne ohrozenie už nielen minerálnych prameňov na Sliači, ale aj minerálnych prameňov na Borovej hore. Čiže to je úsilie, ktoré vyvinula Národná diaľničná spoločnosť a ktoré vyvinula aj ktoré vyvinul dopravoprojekt v rámci spracovania tejto štúdie. Nie je tomu tak, že by sa nezaoberali severnými variantami. Na základe toho sú teda navrhnuté aj ďalšie varianty, poprosím ďalší obrázok, a to sú varianty južné. Oddelené sú teda farbami, toto je variant bledomodrý. Ja ho asi podrobnejšie nejako nebudem spomínať, možno len to pre vašu informovanosť, aby ste mali ucelenú informáciu. Všetky tieto 3 varianty sú to bledomodrý, zelený a fialový variant predpokladajú bod pripojenia križovatku na Budči, kde vlastne sa R1 odpája z R2. Táto križovatka v súčasnosti chýbajú jej 2 smery. My sa z Banskej Bystrice po R1
keď prichádzame na Buču, nevieme dostať do mesta Zvolen pod Pustý hrad, čiže dobudúva sa toto dopravné pripojenie a takisto spod Pustého hradu z terajšej cesty 1/16 sa nevieme dostať na Banskú Bystricu. Čiže v rámci všetkých týchto študovaných variantov sa toto prepojenie dobudováva. To znamená, autá, ktoré budú prichádzať aj z Bystrice, nebudú môcť na jednotlivé tieto varianty, nebudú môcť musieť zacházať na cestu 1/66 cez zastávané územie mesta, cez sídlisko Západ Tepličky, ale bezkolizne budú môcť využiť aj toto dopravné pripojenie. Samozrejme, smerom od Bratislavy to bude tak, ako to funguje aj v súčasnosti. Od Bratislavy sa na južné obchvaty bude dať dostať tak, ako v súčasnosti. Všetky tieto prištudované varianty počítajú aj s pripojením R3. Viete, že mesto Zvolen je vlastne križovatka dvoch rýchlostných ciest, cesty R2 v smere prepájajúce Slovensko v smere západ-východ a cesta R3 v sever-juh. R3 nie je vybudovaná, ale vo všetkých týchto variantoch sa počíta s výhľadovým pripojením R3, to je vlastne tá červená čiara pod tunelom popod Pustý hrad. Všetky tieto tri varianty sa napájajú teda pri obci Zvolenská Slatina, kde už je v súčasnosti vo výstavbe ďalší úsek rýchlostnej komunikácie R2. To majú teda varianty totožné. Na R2 sa teda bude dať dostať na Buči a z R2 a na R2 sa bude dať dostať s jazdom pri obci Lieskovec. Čo povedať k tomuto bledomodrému variantu? Je to teda prieťah mestom Zvolen, ale tento prieťah mestom Zvolen nevyužíva terajšiu Lučeneckú cestu. Celý tento úsek má 11 km, z toho len 3 km sú využité po existujúcej ceste 1/16, to je od Pustého hradu, od križovatky teda s cestou 1/66, tam, kde sa pripájame zo sídliska Západ Tepličky, po zhruba areál Šešportového štadióna ide v trase terajšej Lučeneckej cesty, ďalej ide samostatnou trasou. V úseku Môťovej, ktorá je najhustejšie zastavaná, je teda zaústený do tunela, je tam zhruba 900-metrový tunel a terajšia Lučenecká cesta zostáva na povrchu v nezmenenej podobe so všetkými dopravnými pripojeniami. Vychádza sa z toho tunela niekde teda za miestnou časťou Moťová a tam ide znova tento variant už samostatnou komunikáciou, ktorá sa odkláňa od Lučeneckej cesty, ide južne od Teplárne po úbočí vlastne teda na tých nezastavených územiach medzi Teplárňou a medzi vodnou nádržou Moťová a samostatnou komunikáciou ide, sa pripája teda v obci Lieskovec, sa odpája v obci Lieskovec a teda pokračuje až na koniec úseku. To znamená, len 3 km tohto variantu idú po existujúcom dopravnom systéme. Ďalší variant, ak môžem. Ďalší variant zelený. Znova platí to isté ako pri bledomodrom variante, počíta sa s dopravným doplnením križovatky, plnohodnotnej križovatky v obci Buča, pri obci Buča, to znamená aj na tento variant sa dostaneme aj smerom od Bystrice, znova ten bod pripojenia v smere pri Zvolenskej Slatine, zjazd pri Lieskovci, čiže vchádzať a vychádzať budeme môcť na túto komunikáciu len v týchto trasách. Tento variant je z väčšej časti tunelový, využíva trasu Lučeneckej cesty len v kilometrovom úseku, to znamená v úseku od znova od pripojenia cesty 1/66, čiže smerom od sídliska Západ Tepličky. Potom ide, využíva kilometrový úsek Lučeneckej cesty a ďalej v lokalite Haputka vchádza do tunela Pustý hrad, prechádza premostením podľa Neresnickú dolinu, pokračuje ďalším tunelom, nazvaným, myslím, že tunel Sekier, popod sídlisko Sekier a vychádza, bohužiaľ v súčasnosti v zastávanom území obytného súboru Sekier, tam myslím, že to križovatka alebo zákruta Pribinová a Obrancov mieru. Stade teda pokračuje už znova samostatnou trasou, tak ako variant bledomodrý, až teda k Zvolenskej Slatine. Poprosím ďalší variant. Ďalší variant je variant fialový. Je ešte viac tunelový, obchádza mesto Zvolen južnejšie ako zelený variant, neprechádza takmer vôbec zastavanými územiami mesta, nemá žiadny vplyv na dopravný systém mesta, nevyužíva žiadny úsek terajšej Lučeneckej cesty pre svoju trasu, to znamená, do tunela popod Pustý hrad sa vchádza ešte pred čističkou odpadových vôd, západne od čističky odpadových vôd, potom prechádzame tunelom, znova premostením ponad Neresnickú dolinu, potom prechádzame tunelom Bukovinka, myslím,
prechádzame mostom zase ponad Sekierskú dolinu, potom tunelom popod Javorie a niekde v mieste budúcej, alebo na ukončení terajšieho vodnej nádrže Môťová prechádzame mostom, teda zase smerom ku Prpeliam a tadiaľ sa pripájame znova do toho istého bodu prepojenia ako predchádzajúce varianty. V krátkosti sú asi toto navrhované varianty, ktoré spracovala Národná dielničná spoločnosť. My sme k týmto variantom, dôsledne sme sa nimi spoločne s komisiami zaoberali, najmä teda s komisiou dopravy, potom s komisiou výstavby a územného rozvoja. Spoločne sme naformulovali pripomienky k jednotlivým variantom a také nejaké závery. Čo je asi potrebné povedať, každý z týchto variant si myslíme, že je z dopravného hľadiska prospešný pre mesto Zvolen. Nie sú to nejaké polovičné varianty. Každý z týchto variantov rieši tranzitnú dopravu, ktorá prechádza v súčasnosti Lučeneckou cestou. Každý z týchto variant tú tranzitnú dopravu bude viesť samostatnou komunikáciou, to znamená, existujúci dopravný systém sa v každom variante odľahčí. Vonkajší dopravný okruh cesta 1/66 a Lučenecká cesta sa v každom z týchto variantov vlastne odľahčí od tej tranzitnej dopravy. Vo každému tomu variantu máme pripomienky, ktoré sa týkajú najmä pri bledomodrom variante je závažná pripomienka ten 3-kilometrový úsek na začiatku na západnej strane, kde nám to vlastne ide po terajšej Lučeneckej ceste. Tu navrhujeme, a naša pripomienka smeruje k tomu, aby tu bol spracovaný nový súbeh, to znamená, aby ani táto časť toho dopravného okruhu mesta nebola využívaná pre R2, to je naša hlavná pripomienka. A potom pripomienky máme ešte k riešeniu. V rámci tohto variantu, tento variant má aj svoje veľké pozitíva a pozitíva sú v tom, že okrem ostatným variantom navrhuje ešte nový privádzač do centra mesta. Je to v mieste terajšej križovatky, mimovoroňovej križovatky Sekierskej cesty, to je Lučeneckej cesty a Neresníckej cesty, to je tá novobudovaná mimovoroňová križovatka 100. Z nej je navrhnuté nové mostné prepojenie niekde v súbehu so železnicou smerom z Krupiny až pod Zvolenský zámok a do lokality Hlbiny bude sa možné dostať z tejto erky aj týmto novým, ja neviem, nazvem to privádzačom. Čiže toto je jeho nesporná výhoda oproti ostatným variantom, že aj v tomto úseku sa budeme môcť zísť a výsť na erku. Toto riešenie má za následok aj to, že ako jediný tento variant rieši tranzitnú dopravu prichádzajúcu z Krupiny. Žiadny ten variant, južný ani severný, nerieši prepoj Krupina smerom na Lučenec, na Detmu na Lučenec, tranzitnej dopravy a len kamionovej dopravy. To bude riešené až v rámci R3, jedine tento variant, keďže od Všešportového štadióna je už tunel a potom samostatná trasa, takže tranzitná doprava od Krupiny by v tomto variante mohla prechádzať cez ten tunel a cez tú samostatnú trasu. Čiže toto sú aj výhody tohto varianta, ktorý prechádza centrom mesta. Čiže naše tie pripomienky smerujú k spôsobu teda zaústenia toho nového viaduktu smerom do Hlbín. Tam to chceme zosúľadiť s platnými územnoplánovacími dokumentáciami a najmä s dobudovaním toho súbehu s Lučeneckou cestou, aby teda sa nevyužívala časť toho vonkajšieho dopravného okruhu na tranzitnú dopravu. V takom prípade sme napísali teda záver k tomuto variantu, že navrhujeme ho ďalej posudzovať len v prípade, že budú akceptované naše pripomienky, v prípade, že nie, tak nie je možné s týmto variantom ďalej súhlasiť. Také nejaké naše záverečné stanovisko Mestského úradu podporené komisiou dopravy k tomuto variantu. Zelený variant má k tomu pripomíname obdobnú záležitosť, tam je to len kilometrový úsek pod tým Pustým hradom, kedy ideme v súbehu s Lučeneckou cestou. Chceme teda, aby aj v tomto úseku bol zabezpečený súbeh a tu namietame najmä dopravné pripojenia tých tunelov. Viac do tunela sme navrhli, aby nebol riešený v lokalite Haputka, keďže nám tam vážnym spôsobom znemožňuje funkčné využívanie tohto územia naplánované v územnom pláne. Viete, že je to nástupný priestor do areálu Pustého hradu na Horný a Dolný hrad, máme tam plánované aktivity, čiže tu naša pripomienka smeruje k tomu, aby toto dopravné pripojenie bolo posunuté niekde k čističke odpadových vôd, teda ďalej, aby sa neobmedzoval dopravný systém mesta a aby teda nám nezaberala to územie tej Haputky. A takisto pripomienku sme zadefinovali aj na druhú stranu k sídlisku Sekier, aby teda ten tunel nevychádzal v lokality určenej pre rodinné domy, aby ten výjazd z tunela umiestnili
já nevím, povím někdy ďalej od sídliska, tak aby teda nemal tie, aby negatívne neovplyvňoval obytnú zástavbu rodinných domov na sídlisku Sekia. Čiže toto sú asi základné hlavné pripomienky a znova ako pri bledomodrom variante dávame stanovisko také, že tento variant odporúčame do rozpracovania len v prípade, že tieto naše pripomienky budú akceptované a v opačnom prípade s týmto variantom nie je možné súhlasiť. Fialový variant, k fialovému variantu nemáme nejaké pripomienky, ten sme odporúčili na ďalšie spracovanie. Jediná pripomienka, ktorá vyšla z komisie dopravy, bola teda asi takého charakteru, že aby sa odporúčam, aby sa jednalo o dvojrúrové vedenia tých tunelov, to znamená jedna rúra jedným smerom, druhá rúra druhým smerom. Uvažovala komisia dopravy o tom, čo keď dojde k dopravnej nehode, potom sa tento variant, alebo prejasnosť tohto variantu znemožní, opätovne sa nám to vráti do centra mesta počas teda tej dopravnej nehody, čiže odporúčili sme spracovateľovi, aby to bolo riešené s dvojrúrovým variantom. Čiže takéto sú zatiaľ naše pripomienky k týmto jednotlivým variantom. A takto ich teda predkladáme na rokovanie mestského zastupiteľstva. Čo by som ešte chcel záverom povedať alebo odôvodniť. Spoločne sme sa s dopravou projektom v komisiách zhodli na to, že najhoršie pre mesto Zvolen bude to, keď zostane terajšia situácia. Ja osobne som bol tiež v piatok na tom stretnutí s obyvateľmi, ktoré organizoval výbor mestskej časti a išiel som išiel som teda po Lučeneckej ceste a cesta mi trvala asi 10 minút, bolo to v čase dopravnej špičky, čiže najhoršie pre mesto Zvolen bude, ak sa táto situácia nezmení. Predpokladá sa s ďalším nárastom vozidel v budúcnosti, jednak s rastúcim stupňom automobilizácie, jednak s tým, že už úseky R2 východne od Zvolena sa postupne budujú. Prvý úsek okolo Detvy je vybudovaný, druhý od Zvolenskej Slatiny čaká každú chvíľu na kolaudáciu, na ukončenie, čiže je veľký predpoklad, že doprava v tomto južnom smere zo smeru západ-východ sa ešte posilní, viac šoférov si vyberie túto trasu. Tým pádom, ak sa nezrealizuje nič v meste Zvolen, tak to bude najhoršia situácia už v súčasnosti, ktorú treba riešiť už v súčasnosti. Už v súčasnosti sú tam dopravné zápchy a kongestie a bude to len horšie. Čiže robíme to s tým úmyslom, aby sme v súčasnosti nezamietli tieto možnosti, ktoré máme a aby nenastala tá situácia, teda, že sa v meste Zvolen nezrealizuje nič a zostane to v tej podobe, ktorá je v súčasnosti. Samozrejme, zopakujem, ako sme posudzovali tieto varianty, všetky tri južné varianty, tak ako aj severné, ale aj južné, sú komplexným riešením, ktoré odbremenujú Lučeneckú cestu a dopravný systém mesta od tranzitnej dopravy. Vieme to na základe týchto doterajších návrhov. Samozrejme, tie návrhy sa budú ďalej dopracovávať. Čo nevieme? Nevieme ešte presný dopad, akým spôsobom to odľahčí dopravu v meste. To nám povie práve ďalšie posudzovanie týchto variantov. Súd máme informáciu, že súčasťou majú byť aj záťažové schémy, nie len dopravy na Lučeneckej ceste, ale na všetkých súvisiacich komunikáciách. A v prípade, že budú ďalej posudzované tieto varianty, tak súčasťou každého variantu bude musieť byť emisná štúdia, takisto hluková štúdia, ktorá preukáže negatívne vplyvy týchto variantov na životné prostredie. To v súčasnosti nevieme povedať. Práve v dopracovaní týchto variantov sa to dozvieme. No a samozrejme, každý z týchto variant, aj celá štúdia o skutočniteľnosti by mala byť posudzovaná znova podľa zákonov vplyvov na životné prostredie. Čiže je týmto našim posunutím týchto variantov do ďalšieho rozpracovania nedávame definitívny súhlas alebo nesúhlas s týmito variantami. Dávame naše pripomienky a práve ich rozpracovaním sa dozvieme ďalej, aké budú mať negatívne vplyvy na životné prostredie a aké budú mať vplyvy na hľub, akým spôsobom teda odťažia dopravu v meste. V prípade, že ich vylúčime už v terajšom štádiu z posudzovania, tak sa vlastne nedozvieme ďalej tieto vplyvy, ktoré majú tieto varianty na dopravu v meste. Takže v tom zmysle sme naformulovali uznesenie, v ktorom vlastne odporúčame tieto tri varianty ďalej, teda v takom zmysle, že beriete na vedomie spracovanie tejto štúdie uskutočniteľnosti a predkladaných troch variantov a naformulovali sme uznesenie, teda, že súhlasíte so zaslaním pripomienok k týmto variantom a podľa návrhu predloženého mestským úradom. Ďakujem.